vítajte pri ďalšom videjku. Dneska to bude celkom krátke videjko, pretože si ideme otvoriť Brawl Pass Plus. Vlastne teraz som akorát dokončil posledný quest, kde som musel dať 15, proste zabiť 15 ľudí v Duo Showdown. No tak ja to ďalej nebudem obkecávať a môžeme ísť na to. No. Takže, ináč tu som miskliknul minule, lebo som vlastne chcel zobrať iba ten start drop, ja som ho tak rýchlo vyklikal, že som omylom aj ten blink zobral, takže, ale blink nikoho nezaujíma. No, takže na začiatok 1000 blingičov, blingov, potom 1500, takže to už máme na epický skin. Jupi. Potom máme pin. Jo, no to akože ten je sick. A yes, draka za chvíľku, takže 1000 kojníkov, 1500 kojníkov. Tu máme ďalší pin. Aha, nasratý pin, ok. Yes, drako je tam, chlapci, drako je doma. Určite si ešte zahráme jednu hru s ním. Takže super, taká postava späť na push. Start unlocking a new mythic brawler. Now unlocking Charlie, hej. Dobre, takže unlockujeme Charlie. 100 blingov, 10 gemíkov, 10 gemíkov. Pin tlieskajúci. Ja, ten prvý je fakt, že dobrý. Ako pin, fakt sick. Takže 4150 powerpointov, 100 blingov, 100 kreditov. Ďalší pin. 1000 coinov, 100 blingov. Takže ďalšie kredity na Charlie. Pin ako like, že pin. 10 gemov, ďalších 10 gemov, 100 blingov, 1000 coinov, spray, 100 kreditov, 100 blingov, 1000 powerpointov, toto vynecháme, 100 kreditov, 100 blingov, 10 gemov, už máme 70. OK, to bolo ochlp pin. So close. 100 blingov, ďalších 100 kreditov, plačúci pin, nereu chlapče. 1000 coinov, to som pomylom zobral. 100 kreditov, srdiečkový pin, ten je tiež dobrý. 10 gemov, ďalších 10 gemov, takže 101 gemov máme. 100 blingov, 1000 coinov, ďalší pin. OK, tak ten je tiež sick. 10 gemov, ďalších 10 gemov, 100 blingov, 1000 coinov, ďalších 1500. Plerikonu vynecháme. A tu máme Brawl Pass skin, áno. 1000 kojníkov, 100 kreditíkov. No, máme tu tie najlepšie odmeny asi z Brawl Passa, takže my si naskôr kolekneme player ikonu a tu si idem rovno dať. To je fakt, že dobrá. Je tunak. Ja som ju mal aj v nulsku, lebo k tej zlatej sa to mega hodí, k zlatému menu. No, ďalej. Ďalej máme 1000 kreditov. Super. Brawl Pass skin. Hacker Brock. To si rovno equipnem. Player icon a pin k tomu. Máme zlatého Brocka. Gold Hacker Brock. Ten sa mi moc nepáči, ale celkom fajn, ujde. RGB Hacker Brock, ten sa mi najviac páči. Ďalší pin k tomu. No, potom máme Legendary Startup, chlapci. Neviem sa ešte či mám všetko. Mám všetko. Takže 3, prosím, aspoň kredity, prosím, kredity. 3, 4. Nie, do keľu, nie, ešte na Bibinu, kámo, však s Bibinou vôbec nehrávam. No nič, a teraz najhlavnejšia revarda, kámo.
Na toto som sa tešil, chlapci. Player titleka is a bot, kámo. Fú, neviem, či kúpim. Player title is a bot. Kámo, to je zaraz sick. Takže, no počkaj. Ideme zahrať s tým drakom. Idem pozrieť, koľko mám coinov. 17 000 coinov, nie je zle, chlapci. No, čo som chcel je dať tohto pána na 11 a kúpiť si toto. No, brawlera. Takže Sandy Hypershard. Mne sa to laglo. No dobre, a ideme teraz draka maxovať. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tak nie, tak 7. 8, 9, 10. Dobre, na 10. Ešte si kúpime. Kúpime si Last Stand, takže tu. Kúpime si na Star Powerku si kúpime od teda a zoberiem túto. A gíry mi netreba. Dobre, takže draka na 10. Kamo, favorite brawler, no way, konečne ho mám. Dobre, ideme si zahrať také solíčka s ním. Kamo, ako ho dám na 20, tak bude mať zároveň 31k, čož asi tiež videjko vyjde, neviem či vyjde. Samozrejme botov proti sebe. To je jasné. No, ja si rovno tohto pika dám. Pikár, poď sem. Tak, jeden. Kamo, hneď ulti na... nelaguj sa mi. Bum. Preto milujem draka. Chlapci. Však to ja vám každému riť popálim. No. Takže máme draka vlastne. Máme 8 oných power cubov. Trochu postrieľať, aby prišli tí boti. Kde sú? Kámo, však sráči, poďte sem. No, tu máme perl. Skúsim Max Range. Dobrý kill. No, el primo. Bože, 4500. No. Kámo. Preto milujem draka. Ty vole. Kámo, ide sa pušovať. Ide sa pušovať tento pán. Pán Drako. A jednu hru, no vlastne, my si môžeme rovnaj Charlie kúpiť. Yeah. Koľko mi chýba na Bibinu Mastery? Potrebujem dať na Silver 3. Dynamika som akorát len dal. Jackie nie. Aspoň na Bronze 3. Takto. Prosím. Kamo. Nita, poď. Nie. Mne bude chýbať 5, ale to si potom už kúpim za gemy, to mi už bude uriti. Tak počkaj, tak potom... No, Bastra by som mohol asi pušnúť. Aha, Bastra pušnem. Alebo Lilinu. Ok, Bastra. Hej, Bastra, dobre. Dúfam, že sa vám videjko páčilo. Ak hej, tak zanechajte like, odber, majte sa pekne a čus.